Jo, takže zdravite Cvalis, vítam ťa u ďalšieho krásneho videa, ale počúvaj, toto nebude len také video. Toto nebude len také video. Dneska to bude unboxing, ale asi najlepší na mojom mŕtvom, hnusnom, špatnom kanáli. Pomaly sa blížime ľudia ku 100 odberom, takže by som bol rád, keby ste to znova vyhypovali, ako tedy cez Vianoce. A jebli sme už tú 100, viete, že takto by sme dali 100 a bola by to bomba. Takže, čo to je? Skade to je? Volá sa to, že tunakupim.sk. Urob si radosť z nakupovania. Z toho mám skurvenú radosť, čiže ste mi spravili skurvenú radosť. No! Takže, poviem vám, čo sa tu nachádza. Je tu nožík z CSK, ktorý proste milujem. Ten nožík je moja srdcovka. Tu mám jeho menšieho konkurenta. A vy, že si budete vedieť, o ktorý nožík sa jedná. Jedná sa o Butterfly CSK. Takže poďme, nebudeme to zdržiavať, ale tento nož je tupý a kurva. Ináč, ale to je pravda, lebo kurvy sú super zase, čiže som povedal pravdu. No, takže ideme to rezať. Z druhej strany to nebudem rezať, lebo tam je moja adresa. Tak, aby by ste mohli vyhľadnúť, ako vás poznám. Takže si to pekne odrežeme. Takto čuráci. No pozeraj sa. Kámoš. Ty koko, tak počúvaj, víš, aká je toto krabička? To je, no aha, normálne, pozri sa, pozri, aká krabička, pozri sa, aká krabička, normálne, tu je oný voľaký Thanos, to je voľaký oné, prietrž mračien. Dobre, čo tu máme ďalej? Neposlal mi k tomu žiadnu tyčinku? No to nie je nejak komando toto, akože to ma nasrali. Ale nerobím si srandu. Dobre, takže faktúrku si ja schovám, až by bol dojebaný. No, konkurenčné nožiky odložíme. A presunieme sa k tomuto čarovnému balíku. Ty kokot, tebe jebe. To je ešte lepšie, jak v tej hre. Čeku, ešte aj púzdro mám k tomu, tebe jebe. A počkaj, že to sa nemestí. A mestí, tebe jebe. To je aké pupiči. Čo si kokot. Podri, no tebe, oni mi ešte aj púzdro poslali. Ja som nechcel púzdro, ale som im za to vďačný. Ty koko, to je dobre, prečo dám naspäť jak jednutý? Čo ti je? No dobre, počkaj. Tebe jebe, tak toto si sa dojebal práve. Pozri sa. Tebe jebe. Počkaj, jak sa otvára Butterfly z CSK? Ale však on ide ťažko, nejde ľahko. Neviem, či to je dobré alebo zlé. Kamoško. Normálne, čekuj ten dizajn, keby ste sa pýtali, že aký je to skin, tak je to Butterfly Galaxy Black. Ináč, ale toto by malo ísť tiež spojiť a zajebať týmto, ale nejde to a veľmi sa bojím, že mi prišiel nejaký dojebaný. Ale on je namazaný, piči, však on je namazaný ešte aj tebe jebe. Akože toto čo? Ale on tu nejde zavrieť, pozri sa do piči, on tu nejde zavrieť, aha. Aha, už ide, no. Pozri sa. Ukáže naostrený. Ani moc naostrený, ani ostrený moc. Kápo, pozri sa. Butterfly v plnej kráse. To ti hovorím, toto je asi môj najlepší unboxing. Čo ti jebe? Ten je... No, čo si kokot. Kápo, ten je brutálny. Toto je normálne sen každého CSGO hráča. Mať Butterfly čeku a ideš. Peska. No ukáž, kápo, vyskúšame nám to púzdro. Bojím sa ináč, že keď toto budem na piču sem dávať, že no to už sa to začína ušuchávať z tohto, čiže to musím asi viacej zatlačiť a nebudem to tam dávať tak násilne. Dobre, takže zoberieme si púzdierko, to púzdierko otvoríme nejak a šuchneme ho tam. Čo si, počkej, ono tam má ísť asi opačne. Asi jo. No, ešte aj fajne, aha, pozrite, som môžeš dať ešte aj za opasok, jak najväčší čávo. Ešte aj túto si to môžeš dať za opasok a ešte aj túto. Kámo, počkaj, ste to asi nevedeli. Počkaj, túto si to môžeš dať za opasok týmto. A ešte aj túto takýmito dvomi pičovinkami, lebo je to na piču svetlo, takže nevidíte moc, ale nevadí. Ale akože každopádne to nemení nič na tom, že ten Butterfly je totálna bomba. A asi ešte urobím jednu vec, takú dobrú, takú kvalitnú, aby ste
mohli so mnou zdieľať ten úžasný pocit. Ešte vám zažnem takto svetlo z druhého telefóna a takto si môžete prehliadnúť. Kokot, aký je krásny. Tebe jebe. Normálne, mne sa nikdy ani nesnívalo o tom, že ja by som mal niekedy proste butterfly. No ty kokot. Normálne mám radosť, ale proste úplne šťastný som. No toto je môj celoživotný sen. Ja som si tento nožík chcel objednať už ty kokos, keď som asi pred 3 rokmi. Už asi 3 roky si ho chcem objednať. A vždycky, keď mám peniaze, tak na to zabudnem. Ale už som na to nezabudol, už som si ho objednal. A mám takú radosť, že sa idem asi vygrcať od radosti. Dobre, ľudia moji krásni, ešte vám ho tu takto vyberiem, nech zažívate ten úžasný pocit so mnou. Takže toto je teda erotický krásny Butterfly Galaxy. A týmto by som vlastne ukončil video. Mega moc sa teším, ďakujem strašne, tu nakupím.sk, spravím free reklamu, že mi to vlastne dodali. Ináč objednal som to včera asi o polnoci, alebo neviem o koľkej, asi o 2 ráno. A došlo mi to na druhý deň, čiže pecka. Moc sa z toho teším, moc som z toho šťastný a ďakujem vám pekne. Dobre ľudia, takže tuto ukončujem tento naložený mega unboxing, aj keď nebol až tak naložený, myslel som, že bude lepší, lebo mal byť akože lepšie osvetlený, ale tak kvalita cvaldy sa. A určite sa s vami týmto úžasným, krásnym unboxingom. Majte sa a lajkujte mi videjka, odberujte všetko, nech mám 100 odberov a budem šťastný. Takže majte sa.